čistí mi to hlavu a hlavne beh ma oslobodzuje. Just a perfect day. Človek nadobudne takú pevnú vôľu a keď príde do nejakej krízy, tak ľahšie to znáša. Oh, such a perfect day. Životné kredo moje je ísť ďalej, pokiaľ to pôjde. You just keep me hanging on. Bývalý vodič sanitky. Prvý maratón odbehol pred vyše 30 rokmi. Dodnes je na seba prísny, denne urobí 100 kľukov, 150 vrúšákov a do toho minimálne 10-kilometrový tréning. Odflaky ja nemávam. Za sebou má aj prestížne maratóny v New Yorku, Aténach, Alpách a dokonca aj ten za polárnym kruhom. Ten maratón sa bežal o polnoci a to bol taký zážitok. Predčiť ho ale môže vysnívaný stý maratón. Odbehne ho v Bratislave. Bude to pre mňa veľký sviatok. Výťahy zďaleka obchádza, mäso nie je, svojho lekára takmer vôbec nepozná. Za to s expremiérom Dzurindom sa už nieraz podpichovali, kto z nich bude skôr v cieli. A tak teraz je lepšie, on má osobného trenéra už druhý rok, takže on sa plne venuje tomu behu, berie to veľmi vážne, teraz sa nemôžem s ním porovnávať. A uhádli ste, koľko rokov má tento muž? Onedlho osláví 66. narodeniny. Predsa len nie je už najvyšší čas začať sa šetriť? Tak určite nie, vek je len číslo. Marek Vnenčák, televízia Markíza.